Zdravotné problémy sú súčasťou každého človeka. Väčšina z nás oddane dôveruje systému a zdravotnému personálu. Ja tiež, kým som nepochopila, ako fungujú. Dnes patrím medzi tých ľudí, ktorí uprednostňujú prevenciu a tradičnú medicínu aplikovanú moderným spôsobom. Ak poviem moderným spôsobom, myslím ten najmodernejší. Bez nutnosti prípravy, varenia, sušenia, zapíjania či sledovania času, kedy treba užiť. Takzvané zdravé cukríky sú nadúpané liečivými DNA, čiže časťami buniek, odborne vybraných rastlín. Technológiou Accumulit SA sú nabité zápornými jónmi, čo zvyšuje ich účinok, vysvetlím. V starej Číne sa tradične zbierali liečivé rastliny pri búrke, keď bolo najviac bleskov. Presne toto znamená slovo alebo výraz nabitie zápornými jónmi. A čo nám to prinesie? Takýto cukrík plný liečivých účinkov v našom tele je priťahovaný presne tam, kde to nefunguje. Ak vám v tele niečo nefunguje, znamená to, že naše bunky majú v sebe pozitívny náboj, pozitívne jóny. Bunky rastlín v cukríku ich nájdu a pohltia, čím sa z nefunkčnej bunky v tele stane plne funkčná. Tento proces je zložitý a opísaný jednoducho pre jednoduché pochopenie. Za to zdravý cukrík je vymyslený tak, aby sme nemuseli byť odborníci na zdravie či výživu. Stačí, že rozumieme mechanizmu a rozumieme svojmu telu. Výber je intuitívny podľa názvu. 19 druhov, 19 rôznych zdravotných zameraní a vďaka širokospektrálnemu pôsobeniu vždy ozdravujú celé telo. Je to tak jednoduché len vylupnúť a cumlať. Bez alergénov, bez rizika pre kohokoľvek. Vrátane detí, tehotných žien, ľudí berúcich lieky. Chcete sa dozvedieť viac? Kontaktujte ma.